Dobrý deň a vítajte. Urob si pohodlie a vezmi si poznámky, raz mi za to poďakuješ. Dnes ti predstavím finančnú revolúciu, ktorá môže navždy zmeniť spôsob, akým chápeš peniaze a kryptomeny. Inovatívny ekosystém podporený dvoma prepojenými kryptomenami Bitcoin a Satoshi. Toto je projekt, ktorý demokratizuje prístup k Bitcoin BTC a umožňuje ti získať denné odmeny v najvýkonnejšej kryptomene na svete. A to najlepšie na tom je, že nemusíš byť trader. Ani mať pokročilé znalosti alebo veľké investície. Je to nový systém, ktorý ti dáva príležitosť získať ako nikdy predtým. Prečo je toto jedinečná príležitosť? Svet kryptomien rástol ohromujúcim tempom. Bitcoin BTC, ktorý na začiatku stál len pár centov, teraz presahuje $90,000. Ale kým sa mnohí len pozerali, ako vlak prechádza, teraz máš príležitosť nastúpiť na novú fázu tejto revolúcie. A tentokrát nebudeš musieť byť expertom ani podstupovať obrovské riziká, aby si to dosiahol. Bitcoin a Satoshi nie sú len kryptomeny, sú to piliere decentralizovaného ekosystému, ktorý nezávisí od bank ani finančných inštitúcií. Bitcoin je tvoja kľúč na získavanie denných odmien v Bitcoin. V tomto ekosystéme je Bitcoin menou, ktorá distribuje denné odmeny v Bitcoin BTC. Všetci držitelia Bitcoin dostávajú 5% denné odmeny v Bitcoin, čo znamená, že ak máš túto kryptomenu, môžeš každý deň automaticky vidieť, ako ti rastie Bitcoin BTC bez toho, aby si musel robiť čokoľvek. Toto nie je systém obchodovania ani špekulácie. Stačí mať minimálne 100 Bitcoin a zabezpečíš si dennú odmenu. Teraz hovoríme o Satoshi, bráne prístupu pre všetkých. Druhá kryptomena ekosystému je Satoshi, navrhnutá tak, aby poskytla prístup ľuďom s obmedzenými prostriedkami k tomuto revolučnému systému. Satoshi má hodnotu len zlomok hodnoty Bitcoinu, čo znamená, že môžeš začať s veľmi malým množstvom peňazí a aj tak získať všetky výhody ekosystému. Jeden Satoshi má hodnotu 100 miliónov krát menej ako Bitcoin. Prekvapujúce na Satoshi je, že ti umožňuje vstúpiť do tohto ekosystému s minimálnou investíciou. Takto nezáleží na tvojom príjme, s pár centami dolára sa môžeš stať súčasťou komunity, ktorá buduje novú globálnu ekonomiku založenú na Bitcoin, BTC a decentralizovaných financiách. Je to revolúcia mimo tradičného bankového systému. A tento ekosystém je úplne decentralizovaný a bez bank, firiem a tradičných finančných inštitúcií. Tu si ten jediný majiteľ svojich kryptomien. Sila tvojich peňazí je vo tvojich rukách. Nespoliehaš sa na nikoho iného, aby si sa rozhodol, kedy a ako využiť svoje aktíva. Svoje kryptomeny môžete voľne predávať, skladovať alebo vymieňať, kedykoľvek budete chcieť. Zúčastni sa už od 0,10 €. Toto nie je hra ani prechodná móda. Hovoríme o globálnom hnutí, ktoré buduje nový finančný systém. Systém, kde ty rozhoduješ o svojom osude, kde nemusíš byť expert ani trader, aby si vyhral, kde sú peniaze naozaj tvoje. Teraz alebo nikdy. Ak si niekedy sníval o tom, že budeš na správnom mieste v správny čas, tak toto je tvoja príležitosť. Nenechaj si ujsť príležitosť stať sa súčasťou tejto revolúcie. Pridaj sa k revolúcii ekosystému Bitcoinu a Satoshi. Príbeh sa píše práve teraz a ty môžeš byť jeho súčasťou. Na záver si pamätaj, že toto video je len informačné a nepredstavuje žiadnu finančnú ponuku ani odporúčanie na nákup.